Bez leprovu. Jdeme si tam. Samo na jednom domov. Chcete šorku? A Bažrová. Mima. Ty čo? Moje, netočíš, to je moje, netočíš to. Tak ide smiešne. Škoda, že si nenáte. To je úžasné. Žalúde. Jasné. Vyzerá to celkom dobre. Čo moje halušky bez halušiek? Kde sú tie halusky? Tak hovorím bez halušiek. To sú piškotky. Aha. Ham. Ham. Skvelé. Inak odtiaľ toto vyzerá ako žumpa. Ja si dám asi šokový. Nie, ja bývam túto kúsok. Prečo mám pocit, že takto bude iba jeden? Myslíte, že bude iba jeden taký toastík? Čo ty to nechceš? Podľa mňa máš čuti zmrzlivú masa. Zelenú. Lidský pokoj! Máme šunkové toasty v cukrárni. Kopček presmakový. Poznám, to robím každý. Čierny let, no. Porozprávaj o čiernom lete. Mám také jedna petina v tom pozadí. Neviem. Bez obyčania. Čo? Tej kávy? Svalovica. Svalovica z kávy. No, áno. Inak na zdravie. Nom. Bonusík na nesol. A do sna. Čistá voda, ide dobre. Na zastávku a zavolať Kikovi a ja už robím potom nejaké vystrihnutie. Conference call. Malý vodku so zmrzlinou a neviem čím všetkým, ďalší Long Island. Vodku so zmrzlinou? To povedala. Počkej, som telefonoval? Nie. To je jogurtové. Taký jogurtové. Tu je tento coconut shake. Kokosový. Aký je? Dobrý, dá sa. A ten dotyk Ivel je čo? To je môj, to je jahodový. Áno? Ale ten není dobrý. Darujem. A teraz budem volať ja preznam. A teta má čo? Áno. Banánový. Banánový, výborne. Tak, jahodový sa neodporúča. Potrebujem toast, pretože som high on sugar. Ja som zabudol, že som si ho objednal, ty kokso. Hej, to je takzvaná krátkodobá pamäť. Fakt. Potrebujem toast, pretože som high on sugar. Ja som zabudol, že som si ho objednal, ty kokso. Hej, to je takzvaná krátkodobá pamäť. Fakt. Neberiem trochu. Úplne nám všetko. Maximálne paracetamol. Paracetamol je ako parale. A dá sa to kúpiť za 23 pencí v Tesku. Upajtiš? Nikdy. A takto to dopadá po tom, čo je veľa cukru v krvi. Čo je toto? Ne, zatiaľ, keď to bude. Rovno. Doprava.
Ľubovoľná kombinácia znie dobrá. Vieš, jak to vyzerá? A nevieš dojde na českú benzínku a zastaví auto, chytí pištol, strčí si ju do ryti a pustí benzín. A teraz zdrhnutý čerkaček hovorí: pre Boha, čo to děláš, vole, si úplne normálne, nebo co? Vás? Das ist nicht normal. Ja, das ist nicht normal, das ist super. Hej, a Kameramani sa vždy smejú. Áno, aj. Dajú vždycky kútik pri veckách. a čím sa tam hrajú, keď je to pri veckách? Kakelka žirafou. Hajzlovými výsledmi. S pisovármi. S hovienkami. Môžeme vás poprosiť. Zobačte, no mám kolegy. Dolka, dolka! Príde. Čau, Bišan. Si to pripážil. Zatvor sa kúslo. Bude vysúti. Tebe vysia. Tebe vysiel. Nevysiel. Neviem. Jak vyzrieš sa? No, ideme piť. Do všetky. Koľko ti mám teraz počítať? 5? Si toľko vyzerala? Pravde tu veľmi málo toho vidno.